Rímanom 13, 9 až 10. Lebo toto, nescudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nevydáš krivé svedectvo, nepožiadaš a aké nejaké iné prikázanie v tomto slove je zhrnuté, totiž miluj svojho blížneho ako seba samého. Láska blížnemu zle nerobí, naplnením zákona je teda láska. V jednoduchosti, ak budeme mať lásku, tak nebudeme ľuďom robiť zle. Tým pádom ani nepotrebujeme zákon. Zákon je dobrý pre ľudí, ktorí tú lásku nemajú, alebo ktorí nemajú celkom predstavu o tom, ako ju prejavovať. A ja viem, že mnohí kresťania sú nastavení tak, že teraz nás zaujíma len nová zmluva, to, čo bola stará zmluva, to všetko pominulo. Stará zmluva pominula pre nás, kresťanov. Pominula v tom, že nie sme pod kliatbou zákona. To znamená, áno, nie som dokonalý, áno, hreším, áno, robím zlé veci a napriek tomu som zachránený. Nie kvôli tomu, že som taký dobrý, ale pretože Kristus naplnil zákon a zomrel za mňa. Nie sme pod kliatbou zákona, nebudeme odsúdení podľa zákona. Ale aj nová zmluva hovorí, že zákon je stále dobrý a poďme sa na to pozrieť. Prvý list Timotejovi 1, 8 až 10. Ale vieme, že zákon je dobrý, keby ho niekto zákonne používal. Vediac to, že zákon nie je daný pre spravedlivého, ale pre bezzákonných a nepoddajných, pre bezbožných a hriešných, pre nesvätých a obecných, pre otcov vrahov a materov vrahov a pre vrahov vôbec, pre smilníkov, samcoložníkov, pre tých, ktorí kúpčia s ľuďmi, pre lhárov, krivoprísažníkov a jestli je čo iné, čo sa protiví zdravému učeniu. Čiže zákon je stále dobrý, keď ho používame proti priestupníkom zákona. Ten spravodlivý, alebo ten, kto má tú lásku k ľuďom, nepotrebuje zákon, pretože prirodzene robí to, čo zákon požaduje. Ten, kto tú lásku nemá, pre tých musíme mať ten zákon napísaný.